Drahé deti, pozývam každého z vás, aby začal žiť v Božej láske. Drahé deti, vy ste náchylné páchať hriech a bez rozmýšľania sa vydať do rúk satana. Pozývam vás, aby sa každý z vás vedome rozhodol pre Boha a proti satanovi. Ja som vaša matka a preto vás všetkých chcem viesť k úplnej svetosti. Želám si, aby každý z vás bol šťastný tu na zemi a aby každý z vás bol so mnou v nebi. To je, drahé deti, cieľ môjho príchodu sem a moje želanie. Ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie. Matka, aj ja dnes chcem skutočne prijať tvoje pozvanie. Spôsobuje mi žiaľ, že ešte vždy som náchylná páchať hriech, že ešte vždy nemilujem tak, ako som pozvaná milovať, že ešte vždy sú chvíle, keď mi pozemské veci prichodia dôležitejšie než veci duchovné. Ľutujem, že moje slová nie sú vždy najušľachtilejšie, že moje myšlienky sú niekedy nečisté. Nechcem viac zhrešiť, zriekam sa hriechu, zriekam sa i každej nevedomej spolupráce so zlom. Ak je ešte niečo vo mne, čo ma podnecuje na hriech, a čo ma nevdojak vydáva do rúk nepriateľa môjho ducha, duše i tela, nepriateľa môjho života. Teraz sa toho vedome zriekam. S tebou, ó Matka Mária, prosím o milosť, aby som si bola vedomá všetkých svojich skutkov a aby všetky moje skutky poslúžili dobru, láske, pokoju a zmiereniu. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen.